Čaute všetci, zdraví Jeffy Boy pri novom vlogu. Dneska vám spravím prípravu mojej kávičky, lenže musím ešte niečo spraviť. Ideme si spraviť kavičku, ale podľa mňa musíš potrebovať pohárčok takýto sklenený. On je nerozbitný, lebo ukazovali vonom vo filme. Skleničky. No jo, ty už jsme potřebovali jako sůl. Jsou už všechny vymlácený. No právě. Všechny jsou vymlácené. To říkáš přesně. Jestli pak jsi všimla něčeho zvláštního na těch skleničkách, Mařenko? No prostě nerozbitná sklenička. Jak nerozbitná? Zázrak. Potom máš kámu, takúto. Nescafé kávička, tu mám najradšej. Dočkaj, musím otvoriť takto ká. Počkaj, to už mám otvorenú. A ideš a nasypeš ho do ká, vieš, jak to je. To je málo. Môže byť takto, že takto. To je dávka. Kamarát by povedal, že dávka pre jedného vola a nevadí. Dobre, dáme naspäť. Tak sa nám nevysype. Zavrieme. Vieš, čo to je? Istota je istota. A ideme nabierať vodu, dobre? No, ideme nabierať vodu. Voda je už nabratá. A deti moje, na zdravie. Na zdravie. To je sila. Máme prípravu kavy už hotovú. Dúfam, že ste sa naučili. A keď vám bude chutiť, tak napíšte do komentárčoku. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute všetca. Čaute všetca. Zdraví Jeffy boy. Ahoj. My ťa pozdravujeme, aj Piki. Natália, aj herečka Natália Germany, pozri sa. Aj bubeník Martin Valihora. Aj hokejista Jaroslav Janus. A ja ťa pozdravujem, a tuto aj Vikinka. Všetci ťa pozdravujeme, aj Viki. Ale ty si naša najväčšia hviezda. Čau.